Ale teraz mi to celé klaplo. No. Spojenie Česka a Slovenska. Slovensko si šplne ekonomicky. A Česku klesne úmrtnosť. A počet lebo už budú v jednej krajine so Slovákmi a už tí Tatry budú aj ich. Čiže už tam nebudú zomierať. Už to bude pre nich tiež prirodzené, lebo už sú to ich hory. No, to je pozitívne. Čiže takže win-win. Win-win. Potom sa Česi budú chodiť zabíjať do Alp. No a ja vám aj poviem nejaké čísla, keď sme opäť navtrali túto tému. No. Počet domrtí v Tatrách za posledné roky, posledné 2017, 10 obetí, z toho 5 z Česka. Takže no. Ale, to je, ale potom môže to menej na percenta, 2016, 14 obetí, 2 z Česka, 2015, 19 obetí, 2 z Česka. Čiže od 10 do 50% ročne v Čechom. No. Takže akože... Ale napríklad v Česku sa utopí za rok 200 ľudí, takže celkovo. Neviem, či tam ratajú aj utopenia vo vani, keď sa pošmykneš, alebo len tie na vode pri splavoch. To sa už nedozvedel, ale je to radovo viac ako ľudí, čo zomrie v Tatrách, ale nehôd v Tatrách, nesmrteľných všetkých všeobecných, bude určite oveľa viac ako 10. A tak, ťažko sa to hľadá na internetu. Hej, verím. Ja akože ďalšia vec je, že toto je taká tá devíza Tatier, možno že aj, že akože ten systém integrovaný záchrany už tu je dosť na úrovni. Hej, že akože pokiaľ nie si, že ťa jebne proste 100 metrový pad do rokliny, tak akože ťa vedia no, do kopy. No ale Češi tak zomierajú aj v iných horách, či len v Tatrách? Ja neviem, či máme štatistiky iných hôr, vieš, lebo akože Česi považujú Tatry stále za ich hory v úvodzovkách. Lebo Alpy sú väčšie, čiže tam by mali zomierať ľahšie. Možno, že to je to, že akože, lebo o Karpatoch všeobecne sa hovorí ako o malých Alpách, hej? No. A možno, že to je tá vec, ktorá to spôsobuje, že akože veľké Alpy, to už je imposing, už vidíš tie obrázky, to už nie je sranda, hej? To nie je akože pro decka. Tam, keď ideš do veľkých Alp, tak ideš, musíš byť seriózny nejaký horolezec. Ale tým, že, ja no, akože nehovorím, že všade, hej, ale akože keď ideš takéto veci nejaké riešiť. Ale keď máš, tak to sú také Tatry, to je také, vieš, proste. Akože nie, možno, že tomu neprikladáš tým mentálne takú váhu, že to je akože, že však idem len tu na kopec sa vyštverať, hej, že no nie je to. Asi ne, budem ti oponovať, lebo ty predsa neporovnávaš obrázky na internete, jak vyzerá tá hora, ale pocit, aký máš tý hor. No však akože... Zo Snežky na Slavkovský alebo na Lomnícky, tak stále to pre teba veľký skok a mal by si byť tým pádom viac opatrný. Áno, ale ja nehovorím, vieš, o obrázku, ale hovorím presne o tom, že akože, že prečo sa jebu Česi do Tatier, proste. Ostaňte v Prahe, nechoďte do Tatier. Dajte nám svetý pokoj, proste. Mali by sme zavolať nejakému Čechovi a spýtať sa. Máme na linke Čecha nejakého? Nemám žiadného Čecha po ruke, bohužiaľ. Neviem, no. Je to paradoxné. Ale akože z toho, čo si hovoril, z toho akože počtu umrtí, aký je počet utopení sa na Slovensku? To mi zistí. Okay. Majo prevrátil očami. Jaký je počet udusení sa opáskom vo vlastnom šatníku? Vysoký. A koľko percent z tých ľudí povedalo, že to stojí za to? Všetci. Lebo takto, hypotéza teraz stojí takto, že či ideme zistiť, či sú Česi rekles národ. Jak preložíš rekles po slovensky? Boha. Bez dačoho. Bez niečoho. Nedávaš pozor. Bez zabran? Bez servítky. Utrhnutý z reťaze? Ale akože taký, nepozorný. Hej. Ja si myslím, mne sa zdá, že veľa českých športovcov... Poviem úplne teraz aj neoverenú informáciu. Juj, robíš mňa. Ale, áno, budem channelovať teba. Ja mám pocit, že viacej Čechov je sponzorovaných Red Bullom, extrémnych športovcov, ako Slovákov. Tak ale akože to si jasné, lebo Čechov je viac, lenže či to je neproporčne viac. Ja si myslím, že je to neproporčne. Majú sa mi zdá, že registrujem aj nejakých, že Česi sú aj svetová špička v tých extrémnych športoch. Je to možné. Je tam, tuším, jeden, čo robí freestyle motocross, čo mám pocit, že zmenil gameu úplne. Uh-huh. Najlepší horolezec na svete je Čech. Hej. To je akože bez debaty. Petr Čech. Nejaký zjazdár na lyžiach, tuším, je Čech veľmi dobrý. No.
Je tiež akože robí svetové kúsky. A zjazdári na bajkoch, nie? Češi. Určite tam sú dajaký, ale... Poliaci viem, že sú dobrí v niektorých disciplínach. Češi teraz rozmýšľam zjazd. Zjazd neregistrujem. A neviem, mám taký pocit, že Češi sú v tomto... Sídu bomby. Môže byť tak, akože... Lebo teraz, hej, prišiel som s takouto teóriou, teda hypotézou, akože... neopatrného bezbožný národa. Bezbožný národ, čo by si čakal. Tak áno, presne, to no. Som chcel prepojiť s tým, že vieš, počet pornoherečiek na obyvateľa, hej? Ľudia sa odjebávajú randomne, hej? Proste zomierajú kade tade, lebo robia sprostosti, lebo vymýšľajú, hej? Extrémne športy. Počet vypitých pív na obyvateľa. Čo? Počet vypitých pív. No, opúšťajú sa alkoholici. Ale ja už viem, to celé drogy, dáva zmysel. Drogy sú povolené. Zeman je prezident a majú z toho srandu. Proste oni sú otrhnutí z reťaze. A ja si myslím, že väčšina z tých úmrtí sú muži. A to preto, že zistíš, že tvoja žena hrá v porne a ideš a už nemá cenu prečo žiť, tak potom sa dáš na extrémne športy, alebo na alkohol, alebo sa ideš do Tatier odjebať. A každá šiesta, či koľko, čiže... To je každá šiesta? No mne sa zdá, že hej. No kamarát, ale... Také vtipy sú, nie, že českej ženy sa musíš pýtať, že aké má reálne meno a aké má porno meno. No a jaký bol sprostý na mňa, čo sa týka tých stereotypov? A pozri sa, čo teraz hovorí, kurva. Ale toto není stereotypy, to sú štatistiky. Štatistiky, ale ty si počúvaj sem. Počúvaj ma sem, Šanko. Keď si zoberieme, že Čechov je koľko? 10 mega? Ja mám zrovený prieskum. Máš zrovený prieskum. Všetky vieš vymenovať, hej? Každá šiesta herečka, Češka je pornoherečka, čo znamená, že máme nejakých 5 miliónov žien, z toho každá šiesta, to je, koľko to je nejakých 800 tisíc. Hej? 800 tisíc. A každú jednu spoznám podľa vagíny. Takže 800 tisíc Češiek je pornohereček podľa teba, alebo teda točilo porno, nie mňa musia byť nutne. Pornoherečky, budeme viac toto, hej, možno sa im to nepačilo, možno dostali zle zaplatené, možno, ja neviem čo, hej. Možno ich zaškrtil priateľ potom, ako, predtým, ako sa išiel odjebať do Tatier. Ale teba, keď nebaví práca v supermarkete, stále robíš v supermarkete, to nie, že nie si zrazu pornoherečka, keď sa ti to nepačilo. Čo? To ty si povedal, že nie každá je pornoherečka, lebo sa to nepačilo. To ja som v kontexte, že je rozdiel byť pornoherečka versus točiť porno. Hej? Akože, vieš, lebo keď si nejaká, ja neviem, Lucy Sweet, alebo jaká pičovina som myslel teraz meno. Hej. Určite je taká. Určite je taká Češka. Tak ono, tak proste, vieš, to znamená, že máš v tom kariéru, ale akože, keď si točil jedno video, lebo si sa nechal ukecať, tak nie si porno herečka, ale keď točila si porno. Keď sa stretol ten šarmantný pán na ulici Prahe. Čo dáva peniaze. Tak ono, ktoré všetci poznáme, samozrejme. Takže vieš, toto, na to som narážal, že skôr by som sa ku tejto štatistike obul, ale aj tak je to strašne veľa, lebo keď si berieme, že 800 tisíc žien by to malo byť, tak to je, znamená, že akože celá generácia do 30, hej, od legal do 30 to musela proste točiť porno, hej, a to neviem, či je dateľné. Vlastne, a tak tam treba vyškrtať deti. Je škaredé. Takže akože, ale je to signifikantné, hej, akože keď je to jedna z top kategórií na Pornhube, musí to mať proste toto. A nie len, že top národnostných kategórií, ale top kategórií, hej. Takže akože majú tam priemysel normálne, solidný, vybudovaný. Ale myslím, že najväčšie majú Spojené štáty, nie? Asi, hej. A teda väčšina kuriev chodí porno do Spojených štátov, takže asi tam to bude vznikať. Takže, a prečo sme sa sem... Aha, dobre, že Česi sú bezbožný národ, hej. A to sedí, hej, majú nízky podiel oného, respektive neviem, či nie sú najväčší ateisti na svete. Myslím, že hej. Štatisticky, že akože ľudí, ktorí sa hlásia ku ateizmu, tam je najviac, neviem, či cez 40%, myslím, že, alebo koľko to bolo? Nie 80. Či 80? Môže byť. Po Balte vyhráva, podľa môj. Čo, po Balte? Mm-hmm. Čo sa týka ateizmu? No, hej, ale môžem sa miliť, samozrejme. Môže, neviem. Idem zistiť, hej. Akože oni sú tiež bezbožní tam, takže to by sa delo. Ale tak v rozdiele to, že Čech sa proste opustí z huli jak svinia a Srbťa zapichne do brucha. Alebo Chorvát. Toto je asi, majú iný pohľad na tú bezbožnosť. Toto je, vieš, české opušťaky nájdeš na Pornhube a srbské opušťaky na, jak sa volá to ten portál? Čo tam? Na Liveleak. Liveleak.
Ideš takoho rozrezať na ulicu alebo čo. Ja som troška mal strach ináč, keď sme boli v tom Srbsku tam s tých chlapov. Akože veľa mladých chlapov tam nebolo, ale tí, čo tam boli, tak všetci vyzerali, že v pohode by ťa vedeli uniesť a predať na orgány. Každý jeden. To bolo troška... Česko je v top 3. Top 3, hej? Najmenej. To je akože tvoje... To už si teraz vygooglil, alebo to je analýza? Hej, nie, to je vygooglené. No a kto je prvý? Overené, Čína. Aha, no, samozrejme. Druhý? Čína, Švédsko, Česká republika, Spojené kráľovstvo, Azerbajdžan, čo som prekvapený, oni tam riešia, to nie islam. To by som nečakal. Belgicko, Austrália, Norsko a potom, hej, Norsko, Dánsko, Estonsko, to hore, no. No, podľa toho, čo počúvam v správach, tak akože Švédsko a Norsko akože najateistickejšie krajiny, ale akože v tesnom závesu bude druhý islam. A to sa mi páči, to tiež akože... Konšpirátorom. Čo? Neviem, či nebullshitujem, ale prvé tri sedia. Môže byť, akože určite nie. Dáva to zmysel. Ako, ja si myslím, že oni budú mať asi aj veľkú penetráciu na severe tých pohanských kaďakých kultúr a tak ďalej. A kto vie, jak sa s tým štatistika pracuje, hej? Aj tie české herečky budú mať dosť vysokú penetráciu. To bolo veľmi dobré, Maja. To hlavne hlboko. Aj dvojitu.